Krásné ráno, dneska to máme mezinárodní. Ze Slovenska dorazila americká rodačka Celeste Buckingham. Ahoj, krásné ráno. Dobré ráno. Dobré ránko prajem. Jak často jezdíš do Prahy a když už tady seš, tak kolik těch věcí musíš stihnout? Tak my v poslednej dobe sme mali také otočky pražské, takže vždy na taký deň alebo dva maximum, ale stihneme toho dosť a hlavne vždy nejaký večerný výhľad z hotelu na Prahu sa zíde, takže aspoň si stihneme aj tak toto mesto užiť. Počkej, objednáváš si hotely vždycky tak, aby měli výhled? Nie, ja mám šťastie, že chodím do toho istého hotelu stále dookola. Je to vlastne na Smíchove, ale majú najkrajší výhľad zo všetkých. Je to úplne na kopci postavené a majú úplne najkrajší výhľad, takže ja som vždy tam spokojná, že si sadnem večer na terase po tých rozhovoroch a po tých zodpovednostiach a užívam si výhľad na Prahu. No a my si teď dáme společně asi nejznámější song, co tady u nás na Frekvenci 1 máme, duet s chlapci ze skupiny Slza. Počkej, to mě tak napadlo, je to vlastně duet. Je to duet s chlapcami, áno. Duet s chlapcami. Slovenská zpěvačka Celeste Buckingham, ten čas strašně, ale strašně letí. Ve světě hudby se pohybuješ už 15 let. Teď myslíme ten viditelný svět, ano. Ten jako kdy se prostě o tobě ví. Kdy si sbírala jeden úspěch za druhým, to nejenom doma na Slovensku, tady u nás v Česku, Spojené státy, bylo toho víc než dost. Jak často se stane, že nic nechceš, zpívat nechceš, skládat nechceš, nic poslouchat nechceš, prostě chceš mít úplný, ale úplný ticho. Ja som to mala teraz dlhšie obdobie, ja som zažila vyhoretie, takže ja som sa aj presťahovala do zahraničia, teď žijú na Madeire a pendlujem hore-dole, takže ja som mala taký okamih životný, kde som fakt pár mesiacov sa nechcela vôbec venovať tej hudbe ani nič okolo toho a teraz opäť som sa vrhla do toho, takže málo kedy sa mi deje, ale keď už mám mať fakt naozaj ticho, tak do prírody maximálne. Taký zvuk je vždy fajn. No, Světlo světa teď spatřila taky tvoje novinka, co mám teď dělat o psychice člověka. Jak často se sama sebe ptala, co mám teď dělat? Veľmi často. Je to taká moje asi také životné heslo, ale veľmi často a hlavne si myslím, že je to dobrá otázka si položiť pre každého človeka bez ohľadu na to, v akej kariére, v akom životnom období sa nachádza, pretože je dobre vždy si sa zaistiť, že či človek ide tým správnym smerom, ktorým chce ísť v živote. Takže pre mňa je to taká zásadná otázka, často si ju ako položím. Ta písnička vlastně je o psychice člověka. Ono to je vidět i v tom klipu teda. Ano. Ten se točil v dubnu v Bratislavě. Potřebovala jsi, aby lidi tu úzkost viděli? Nie potrebovala, ale chcela. Súviselo to s pesničkou, súviselo to s mojím nejakým posledným obdobím životným, ktorý riešime na verejnosti. Mali sme aj nedávno projekt Pretty Girls, ktoré bolo robiť osvetu, čo sa týka duševného zdravia u mladých žien na Slovensku. Aj následne v Európe. Takže pre nás ako keby a pre mňa je podstatné už a automaticky prepojené téma toho duševného alebo psychického zdravia spoločne s tou mojou tvorbou a mojou nejakou verejnou prezentáciou. Takže hej. A opravdu môže takhle ako mladý človek zažiť vyhoření? Áno, práve, že mladí ľudia si tým prechádzajú dosť často a každým rokom častejšie aj v dnešnej dobe. Dokonca máme aj nejaké štatistiky, ktoré dokazujú na tom, že vy Češi ste trošku lepší ako my, Slováci v tomto. Slováci sme úplne poslední v priečke 44 krajín, z ktorých zbierajú štatistiky, čo sa týka kvalita duševného zdravia a životného psychického nastavenia u mladých ľudí. A konkrétne najhoršie sú na to mladé ženy vo veku 13 až 15 rokov. A to je mladé, to je veľmi mladý vek. Takže myslím si, že je podstatné už v mladom veku sa začať učiť, že je to v poriadku sa starať takisto, jak sa staráme o naše fyzické zdravie a že sa to od nás očakáva, tak takisto aj o tom duševnom zdraví. A treba sa o tých veciach, ktoré možno do nedávna alebo do predošlej generácie boli tábu, sa o tom baviť. Takže pre mňa je to, už sa to stalo takou súčasťou mojej misie, mojej komunikácie, aj čo sa týka tej hudby. Celeste Buckingham je spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Dnešním hostem je Celeste Buckingham, zpěvačka. Co mám teď dělat, se ptá Celeste ve svojí nové písničce, ale stejně se jmenuje i tvoje první knížka. Co vznikalo dřív, písnička nebo kniha? Kniha začala skôr, ale ona nemala názov, až kým nevznikla táto pesnička, tenhle song. Takže kniha už mala viaceré pracovných názvov a ja som ju pôvodne písala celý minulý rok, ale ku koncu minulého roku tak som napísala túto skladbu, ako demo existovala a myslím, že to bol nápad aj kamaráta, ktorý tak navrhol, že to by bol super názov pre knihu a že to je ideálny názov na knihu a úplne mi to všetko tak cvaklo, že ako je to celé prepojené. Tá kniha je popis môjho života
skrz mojich skladieb. Nie je to typická autobiografia, je to príbeh môjho života a konkrétne je to zbierka príbehov o tých pesničiek, ako vznikli, o kom alebo o čom sú a vlastne aká je tá nejaká hlavná myšlienka za nimi. Takže prišlo mi to vhod ukradnúť meno pesničky a dať jej aj knihe. Když mluvíš o tom, že to je o těch písničkách, takhle když si to člověk hodí na papír, došlo ti potom vlastně o čem nejčastěji tvoje písničky jsou? Sú o láske, ale v iných podobách. Nie je to vždy len romantická, je to niekedy aj o smutku, o stratu, je to aj o láske voči sebe veľakrát. Taká tá sebaláska, sebaúcta. Takže som veľmi rada, že jak som písala tú knihu, tak som si uvedomila, že vlastne môj katalóg pesničiek, a tu nie sú ani všetky moje pesničky, to som musela urobiť výber, je ich tam 30 vzhodne, pretože som tento rok mala 30-ku a tak sú láskyplné a sa z toho veľmi teším, že napriek veciam, ktoré možno sa zdali tak temnejší v rámci môjho života, tak moja tvorba a môj prejav je láskoplný vo viacerých podobách. Každý muzikant má vždycky nejraději tu písničku, kterou dal dohromady jako poslední, ale když by si směla vybrat svůj nejoblíbenější z těch starších, tak která by to byla? No Run je určite jedna z mojich obľúbených, pretože mi to umožnilo všetky tie veci. Ja tu sedím dneska s vami aj len vďaka kvôli tej skladbe, síce aj kvôli tým novým veciam, ale tá Run mi umožnila neskutočné veci v živote aj v kariére, takže za ňu som vždy vďačná a mňa aj baví nesmierne tá vec. Ale mám ich viaceré, ja som hrdá na svoje skladby. Napríklad aj duet so Slzou ma nesmierne bavila, aj keď ja som ju nepísala. S Majkom Spiritom duet bol vždy zábava a okolo toho sú všelijaké zaujímavé príbehy, ktoré sú aj v knihe. Viaceré. A momentálne, ako presne hovoríš, tak moja obľúbená je tá najnovšia What Do I Do Now. Seš spíš introvert nebo extrovert? Protože vlastně umělci navenek působí většinou v 99% jako extroverti, jako baviči. Ale když si před chvílí zmínila, že třeba ticho si nejradši užíváš v přírodě, tak si říkám, jestli to náhodou není trošku jinak. Ja si hovorím, a to je absolútna blbosť, ale ja si hovorím, že ja som extrovertný introvert. Aha. Lebo ja som ukecaný človek, ktorý by tu očividne, že to počujete, ako tu sedím, ukecaná, rada sa porozprávam o hocičom aj o seba, ale ja veľmi rada som sama so sebou. Ja som samostatne úplne spokojná. To neznamená, že nemám rada byť s ľuďmi, ale viem byť sama aj dní, aj týždne celé, takže myslím si, že je tam nejaká ten introvertský sklon. Ale neviem, ja si myslím, že to je 50-50, pretože aj človek, ktorý robí v takejto branži, tak ako musí vedieť aj komunikovať to, čo chce, a to je hlavne tá tvorba a všetko okolo tej tvorby. No a my si teď můžeme dát novinku od Celeste Buckingham. Do éteru, pojďme na ní. Spolu s námi dnes na Frekvenci 1 Celeste Buckingham. Kdybys na sebe měla něco prasknout, takhle do éteru, něco, co lidi úplně nečekají, třeba nějaký zlozvyk, máš? Fajčím. Fakt. Neviem sa toho zbaviť. Neviem, či to môžem spomenúť v rádiu. Jako môžeš, Marka, to veľmi pobavilo. To vypálila na první dobrou. Tak chceli ste pravdu, máte. Hej, to je jeden môj zlozvyk, na ktorý vôbec nie som hrdá. Nie som rada, že to mám, ale ja som absolútny fajčiar. Tento rok mám v pláne skúsiť prestať. Minulý rok dva roky dozadu sa mi to podarilo, na 5 mesiacov som nefajčila a opäť som sa do toho hodila. Ale to sa hovorí o fajčiarov, že trvá to viacerých pokusov, kým človek prestane, takže uvidíme, jak sa mi to podarí. Ja som takhle prestal kouřit ze dne na den. Už mě to vydrželo. Fakt? Přes 20 let. Joj, tak dúfam, že aj mne sa to podarí. Bože, to som chcela. Lebo ja ako som dlhoročný fajčiar, veľmi dlho fajčím, takže teda veľmi dlho mám 30, ale akože od dospelého veku fajčím. Takže hej, to je môj taký najhorší zlozvyk, podľa mňa. Určite sú ich viac, ale tento je taký hneď z prvého z fleku, že hej. Co tě nejvíc vytáčí na lidech kolem tebe? Arogancia. Keď sú ľudia arogantní. Ja to absolútne neznášam. Lebo človek, keď je arogantný, tak je presvedčený, že má pravdu vo všetkom a všetko vie. A tým pádom tam nevzniká vôbec priestor na debatu, na približenie sa, na emočný nejaký vzťah, nič. Lebo už ten človek je si presvedčený sám o sebe, že je najlepší a všetko vie. Arogancia ma úplne štve. Kdy ses naposledy setkala s někým arogantním?
Dlho nie, lebo ja sa takým ľuďom vyslovene vyhývam. Ja to nemám na to nervy, ja to len vycítim z toho človeka a ja už idem preč kilometre ďalej od toho člověka. Tady u nás na Frekvenci 1 je nejvíc populární duet, jak už jsme o něm mluvili se skupinou Slza. Kdyby si mohla vybrat kohokoliv na světě, s kým by si chtěla dát ten duet? Kdo by to byl? Eminem. Mne by stačilo tam zaspievať jednu vetu, aby som bola spokojná. Eminem, ja som veľký fanúšik už strašne dlho. A už som to hovorila aj viackrát v minulosti, už to asi 15 rokov hovorím to isté a mne sa to nezmenilo. A on neslyší na to? Prosím? Neslyší na to? Tak ja neviem, prečo by mňa mal registrovať, ale nie, akože ja obdivujem jeho spôsob kontroly anglického jazyku. Je to neskutočne šikovný človek a ja to strašne obdivujem. A ja som proste aj jeho fanúšik, takže Eminem asi. Tedy si dorazila sem do studia, tak si jenom zmínila, že vlastně si dopovídáme a vracíš se zpátky do Bratislavy. A na Madejru kdy? Až za taky 2 týždne. Už som tu nejaký dlhší čas v rámci Československa, už som bola aj v Čechách párkrát teraz, aj na Slovensku som bola dlhšie. Striedam si to, pendlujem hore-dole, takže bývam na Madejre, ale vlastne bývam všade. Všude zdejší. Áno, kde ma treba, tam sa objavím. Takový všude bud. Áno, presne, taký beduín. Nějaké plány ještě, jestli máme prostor pro to je zmínit, na co se chystáš? Knížka je na světě, áno. Novinka taky. Ďalšie skladby, aj klipy bude ich viac tento rok, na čo sa veľmi teším. Na budúci rok aj duety, viac aktivity aj v Čechách, takže to budeme asi na budúci rok riešiť. Možno prídem opäť za vami na návštevu. Stav se. Ďakujem, veľmi rada. A hlavne aj ďalší veľký televízny projekt, ale uvidíme, či to bude tento rok alebo na budúci rok, takže asi tak. Veľa hudby, veľa tvorby a veľa cestovania. No, tak se budeme těšit. Ďakujem. Tak dnešním hostem na Frekvenci 1 zpěvačka Celeste Buckingham. Děkujeme. Ďakujem vám krásne.